Skúšal som byť ako hitman, snažil sa žiť bez výčitiek, byť z kameňa. To je márne, asi to nepôjde, kým nezostárnem. Skúšal som byť aj ako Superman, nikto by ma poraziť nemal. Modrý overall, červené slipy, to je to, čo ma na ňom ničí. Na koho sa mám zmeniť? Tak čo mám prosím robiť? Či ostať len sám sebou? Skúšal som byť Wolverinom, nesmrteľný, chodiť na pivo, z ruky vyšli 3 ostré nože, telo za damantia. Ó Bože, ale ja som kuli okulár v RTVS. Skákať to je dar, budem to robiť, kým to pôjde, možno naozaj, kým nezostárnem. Na koho sa mám zmeniť? Tak čo mám prosím robiť? Či ostať len sám sebou? Na koho sa mám zmeniť? Tak čo mám prosím robiť? Či ostať len sám sebou? Radšej sa stať